Takže záhrada v Ružinove, ulica Na Piesku, so záhradnou chatkou, tzv. Antivandal. Jedná sa o chatku, ktorá má oceľové okenice z každej strany. Tuto takto na bokoch, potom dvere, takisto takto riešené. A z ďalšej strany záhradka je robená tak, že je na zhruba 365 metrov štvorcových pozemku. Tu je vstupná bránka, tuto je posuvná bránka pre vstup vozidlom a tuto dole, keď si pozrieme, tak tu má miesto vybudované na zaparkovanie auta. Tuto dole pod tým súdom je kohútik s mästskou vodou, tá sa púšťa v marci alebo apríli, vypína sa už v októbri, preto som si urobil studňu, tá je tam v tej zadnej časti, vykopaná, tá naražaná studňa s vodou, čerpadlom, takže v chate mám teplú studenú vodu, lebo mám tam boiler, tuto je pekne trávnatý pozemok, nejaký ten stavebný materiál ešte, lebo som chystal ešte ďalšie veci. Toto je veľká čerešňa, tam sú jablone, tuto je slivka, tu je to ošetrené. Trávnik som si zatiaľ urobil iba tuto vpredu a v zadnej časti ešte som rozmýšľal, že postavím nejaký altánok alebo niečo také. No. Potom tuto mám takú striežku urobenú, elegantnú. Hore spodok, vrch chatky je zateplený minerálnou vatou a chatka je zaizolovaná v celku slušne už priamo od výroby. Takže tuto máme vchod do chatky. Svetlo, samozrejme. Chatka sa skladá z dvoch miestností. Jedna je takáto veľká, keď berieme od vchodu, s kuchynskou linkou, umývadlo. Dole v tom drese, tam je ten boiler, o ktorom som rozprával, na teplú vodu. Takto je riešený ten boiler. Odpad mám riešený trativodom pekne do súdu. Elektrické vykurovanie, toto má vykurovanie vodou, keby som nemusel púšťať drahé kúrenie, za 400 W krásne mi vykúri na tých 17-18 stupňov celú bunku. Takže táto posteľ sa dá rozkladať, to je v podstate bývalá sedačka veľká od nás z domu, rozkladá sa na krásne dvojlôžko a potom túto ďalej, tu je ďalšia izba, menšia miestnosť s posteľou a tuto nejaké tie skrine, ja tu mám aj nejaký materiál. Takže takto. Tiež elektrické vykurovanie. Veľmi rýchlo sa to vykúri, príjemne, tu je dve okná. Takže takto je to riešené. Chladnička, tieto veci, ktoré sú tu, si myslím, že by ostali v podstate všetky, až na niektoré drobnosti, ktoré by som si prípadne pobral. A tuto je vlastne zase východ a takto priamo zo záhrady, z bunky, pohľad na záhradu. Tuto mám takéto vydláždené smerom ku vchodu, smerom ku posuvnej bráne a takto to vyzerá. A tuto mám potom takúto striežku vyrobenú, pekne zo železničných prekladov. Snehu tu bolo tento rok hodne, takže úplne nádherne to je otestované. Mám tu potom ďalej takéto osvetlenie na fotobunku. Tu je to osvetlenie. Tu je jeden reflektor a v zadnej časti je druhý reflektor. Plus tieto svetlá, takže v noci, ako náhle niekto príde, krásne, má si na 3/4 minúty to mám nastavené, takže svetla je tu úplne nádherne. No, to by bolo asi tak všetko.